Poďme ich predstaviť jednotlivo a menovite s číslom 7 Eva Sinkerová z týmu Bratislava, číslom 8 Stanislava Fockova Fitness Club Lúžna, číslom 10 Iveta Baníková Fortuna Trnava, číslom 11 Marina Hriadelová Iveta a číslo 16 Jana Mišutová, šport celý. No a myslím, že teraz opäť môžem na chvíľočku dostať slovo pánu Podemu rozhodcovi, sa páči. Pravo, to. Pohľad na mňa. 21! 21! 21!
prawo, bo... Prawo, bo... A opäť zaujmeme základný postoj. Prawo, bok. Zaujmujemy zapadnie postoj. Wychodzimy w drugim dniom. Нашел смотрю, что я читал. Начал.